toto snad nie je pravda. Tomáš, upokoj sa, pokoj. Ale ako môžem byť pokojný? Celú noc som nebol pokojný, prídem sem do práce a čo? Nie som pokojný. Tomu mi ešte furt pípa tento mobil, ja sa môžem na to... Tak si ho vypni. Nemôžem. Nemôžem, bojím sa, či Mišička, či je v poriadku, čo sa s ňou stalo, či nepíšu... Tomáš, vieš, prečo ti ten mobil stále pípa? Lebo ti Inge každé 3 minúty posiela fotku, že Mišička je úplne v poriadku. Ja viem, ale ja nie som z toho v poriadku. Môžem sa babať? Tak sa upokoj, lebo máme prípad. Dobrý deň, čo sa stalo? Meno, bude to? Ivan Flersky, pán doktor, môj syn, pánko, bol OK, ale zrazu začal byť divný. Potácal sa, začal zvracať. Prosím vás, pomôžte mi. Bodujem o ňoho s ex-manželkou na súde, aby sme mohli mať striedavú starostlivosť. Bol u mňa prvýkrát na skúšku. Ja som neurobil nic zle. Ale tak toto hovorí každý nezodpovedný doktor rodič. Doktor Mišiak, prosím vás. Má váš syn nejaké alergie na potraviny, pele? Hej, ja o ničom neviem. Nerobili sme nič extrémne, ani vonku sme neboli. Dali sme si obed, po obede čipsy a nejaké tie bombóny. Nic zvláštne. Hej, pán, čo je to s tebou? Upokojte sa, prosím vás, odberi glykémia glukoverom okamžite. Dobre, vy ostaňte tu, pán Farský. Môžem niečo? Môžem? Áno. Asi ste zjavne niečo pokazil. Byť dobrý rodič, to nie je len tak. Tomáš, viete, Tomáš. Celý sa trasiete, pán Farský, ako vám je? Ako by mi asi mohlo byť? Celé zle. Čo ak mi páka na dobro vezmu? Kto by mu možno aj prospelo, že áno? Už som ticho. Určite sa tá situácia nejako vyrieši. Ja neviem. Tak nemôžete hneď myslieť na to najhoršie. Lenže ja mám komplikovanú situáciu. To poznám, už sme doma. Tomáš, akú komplikovanú situáciu? Nebol som dobrý partner. Ani otec. Dosť som pil. Robil som všelijaké somariny. A odsedel som si rok po väzení a nič mi nedalo nádej, iba keď som si spomenul na svojho syna. Chcem byť dobrý človek. Hlavne dobrý otec. Ale je to ťažké. Skutek utek. Prepáčte, vy ste... A to je moja žena, že bývala. Farská, kde je môj syn? Čo sa s ním stalo? Ty čo si mu urobil? Ja prisahám. Dobrý deň, vy ste pani Farská? Áno. David Slomka, teší ma. Vyšetrujem vášho syna. Pán doktor, ako je na tom? Žiadny strach. Chlapec bude v poriadku. Ale je tu niečo, čo musíme prebrať. Niečo závažné. Stav vášho syna bol zapričinený alkoholom. Váš syn bol opitý.